Francúzsky surrealistický maliar ruskožidovského pôvodu Marc Chagall je známy predovšetkým svojou explozívnou farebnosťou, ktorú využíval spôsobom sebe vlastným. Tá je zrejmá aj z vystavených litografií, teda kameňotlačí, zoradených v troch cykloch. Prvým najstarším z roku 1948 je Štyri príbehy tisíc a jednej noci, kde si autor vybral vyslovene štyri príbehy spadajúce do jeho aktuálneho citového rozpoloženia po smrti prvej manželky, ale vyjadrili ich opäť tým pozitívnym jemu vlastným spôsobom. On celkovo videl život a sám sa tak vyjadroval cez farebné sklo. Zobrazené postavy lietajú, vznášajú sa. Diela v sebe nesú i prvky prostredia, z ktorého autor pochádzal, teda ruského folklóru i ortodoxného židovstva. Za tento cyklus dostal Marc Chagall v roku 1948 cenu na Benátskom bienále. Druhý tematicky ucelený cyklus zachytáva antický príbeh Daphnis a Chloé. Autora pri jeho tvorbe inšpiroval dvojročný pobyt v Grécku, kde tento cyklus aj vznikol. Pracoval tam príbeh, ktorý je vlastne predlhou pre všetky ľubosné príbehy. Takým možno divácky najznámejším Modrá laguna, kde je tento príbeh zasadený do iného prostredia, ale v podstate ide o to isté. Príbeh dvoch mladých ľudí najduchov, ktorí vyrastali ako súrodenci a postupne objavovali prírodu okolo seba a prírodu sami v sebe. Tretí voľný cyklus litografií vznikol v prvej polovici 80. rokov na sklonku autorovho veľmi plodného života. Podobne ako predchádzajúce dva, aj tento je oslavou života a miešaním aktuálne videného so spomienkami na detstvo ruský folklór. Všetko vyjadrené nesmierno, neskutočno a neopakovateľnou šagalovskou farebnosťou. Chagall, hoci ovládal všetky pravidlá maliarskej tvorby, bol známy tým, že ich rád porušoval. V jeho dielach sa prelínajú prvky expresionizmu, kubizmu, futurizmu, symbolizmu či dokonca pobartu. On často využíval napríklad farbu vo farbe. Vidíme tam obrazy, ktoré napríklad je taká naturálna zelená, je jeho typická, alebo hodne využíval modru a rôzne odtiene modré v nej kombinované a potom zvýraznenie niektorých prvkov v tom obraze úplne inou farbou. Chagallove obrazy sú veľmi úprimné, ľahko čitateľné, hoci sú snové až nadnesené. Picasso sa napríklad vyjadril krásne o Marcovi Chagallovi, že keď Chagall maluje, nikto nevie, či bdie alebo sníva. Určite má v hlave anjel. Marc Chagall tvoril do posledných dní svojho života. Zomrel vo veku 97 rokov vo výťahu cestou do svojho štúdia. Okrem malby a kresby sa venoval vitráži, keramike, nástennej malbe. Strop Parížskej opery a nástenné malby v Metropolitnej opere v New Yorku sú jeho dielom. Litografie známeho francúzskeho maliara môžete v Hornonitrianskom múzeu vidieť do 18. marca nielen počas pracovných dní, ale výnimočne aj počas víkendov.